12 rokov sme žili v ilúzii, že máme doma dokonalé dieťa. A pritom v skutočnosti sme vychovali malú štetku. Ale pán Sochár... Vy máte deti? Viete, aké to sklamanie pre rodiča? Ja budem mať dceru, čo skoro? Vaša dcera je obeť, nie páchateľ. To je zásadný uhol pohľadu. Prečo potom posiela niekomu nahé fotografie? Kde sme urobili chybu, že je schopná niečoho takého? Možno ste neurobili žiadnu chybu. Ste milujúci rodičia milujúcej céry, ktorá neurobila nič iné, len to, že odpísala cudziemu človeku. Lebo bola zvedavá a komunikovala s ním preto, lebo sa s ňou bavila ako s dospelou. Ale to aj my. Aj my sa s ňou bavíme ako s dospelou. Tak prečo? No, viete, vysvetlenie je jednoduchšie, ak naletí frustrované dieťa z rozvrátenej rodiny. Niekto, kto potrebuje pozornosť na internete, lebo ju nemá ani doma, ani u svojich rovesníkov. Ale boli by ste prekvapení, koľko šikovných detí z fungujúcich rodín dokáže naletieť úplne rovnako. Alebo z prostých ste chceli... Pán Tokár, sú to deti. V prvom rade sú to deti a chcú sa hrať. A toto celé ako hra naozaj aj začína. Povedz mi, čo máš rada. Povedz mi, čo rada čítaš. Ukáž mi, ako sa češeš. Povedz mi, čo si rada obliekaš, čo máš na sebe práve teraz. Predátor na svoju obeť tlačí postupne. Rieši so mnou všetkých chalanov zo školy. Všetky spolužiačky. Tak prečo sa vôbec nezmienila o tom, že... Ty počúvaj. Pamätáš sa, keď sa ma naposledy opýtala, aký je ideálny vekový rozdiel medzi partnermi? Spomínala, že či by vadilo 20 rokov. A ja som jej vtedy povedal, že ak je muž starší, tak je to v poriadku. Ale ak je žena staršia, tak je to čistá komplikácia. A potom sme sa pohádali, pamätáš sa? Áno, pohádali sme sa, pretože máš spiatočnícke názory z 20. storočia. No dobre, ale toto je presne tá indícia, ktorú sme prepočuli. Ten hajzel je od nej o 20 rokov starší. Ak dovolíte, budeme informovať políciu a dohodneme ďalší postup. Musíme ho dostať.